Vážení a milí televízni diváci, vítajte pri sledovaní ďalšej relácie UPC informuje, relácie pre všetkých užívateľov televíznych, internetových a telefónnych služieb spoločnosti UPC Broadband Slovakia. V dnešnej relácii sme pre vás pripravili celý rad zaujímavých informácií, noviniek a vylepšení, ktoré spríjemnia vaše chvíle strávené s našimi službami. Tak sa teda poďme spoločne podrobnejšie pozrieť na aktuality v programovej ponuke, na veľkú jarnú kampaň či na vysielanie TV SME, ktoré už nájdete aj vo vysielaní nášho a vášho infokanálu UPC Express. Veľká jarná kampaň UPC. To je názov skutočne mimoriadne atraktívnej ponuky nových služieb, ktorá potrvá do konca mája tohto roku. A prečo veľká jarná kampaň? Posúďte sami. Triple Play balíček už za 19,90 €, super rýchly internet s rýchlosťou až do 25 megabitov za sekundu len za 9,90 €, alebo napríklad digitálny videorekorder či HD box za mesačný paušál iba 2,90 €, a to na celé 2 roky. Súčasťou veľkej jarnej ponuky sú aj nové Triple Play balíčky, ktoré ponúkajú svet zábavy, informácií a komunikácie za ešte výhodnejšie ceny. Za mesačný paušál 19,90 € získate napríklad Triple Play balíček s viac ako 20 televíznymi stanicami, vrátane samozrejme všetkých obľúbených slovenských a českých staníc, plus internet UPC Fiberpower s rýchlosťou 25 megabitov za sekundu a k tomu ešte pevnú linku UPC Telefón Basic. A za jednotnú cenu 4,90 € si môžete zvoliť aj ďalšie rozšírenie tohto balíčka, a to buď o balíček s takmer 100 televíznych staníc, alebo dvojnásobné zrýchlenie internetu, či vyšší volací program. Ako bonus k Triple Play balíčku každý užívateľ samozrejme získa aj káblovú televíziu s pripojením na všetky televízory v domácnosti. Súčasťou veľkej jarnej kampane je taktiež ponuka digitálnych videorekordérov a set-top boxov na príjem vysielania vo vysokom rozlíšení. Teraz za polovičnú cenu mesačného paušálu iba 2,90 €. Ak ste napríklad užívateľom televízneho balíčka Basic, vďaka tejto ponuke môžete sledovať v najvyššej HD kvalite až 7 televíznych staníc. Sú to tieto: Discovery, National Geographic, Eurosport, History, ČT, STV3 a HD+, samozrejme všetky v tej najvyššej HD kvalite. Základné set-top boxy pritom naďalej samozrejme poskytujeme bezplatne v cene služby za digitálnu televíziu. Ak chcete o veľkej jarnej kampani detailnejšie informácie, nájdete ich aj na našej web stránke www.upc.sk, ako i na našich zákazníckych strediskách, alebo ich môžete získať aj na UPC infolinke na telefónnom čísle 02 594 22 222. A teraz sú na rade programové novinky. Internetovú televíziu denníka SME môžete od 12. apríla sledovať denne aj vo vysielaní programu UPC Express. Vysielanie TV SME nájdete na svojich televíznych obrazovkách každý deň so začiatkom o 22. hodine v podobe 60-minútového vysielacieho bloku. TV SME je vo vysielaní UPC Express zaradené v premiére vždy v útorok a následne je v ďalších dňoch reprízované v rovnakom čase. Hodinový blok vysielania tejto stanice prináša na televízne obrazovky výber toho najlepšieho z produkcie TV SME, takže v ňom nájdete aj známe publicistické, dokumentárne či zábavné relácie, ktoré boli doteraz k dispozícii iba na internete. A teraz dobrá správa pre milovníkov histórie a televíznych dokumentov o významných udalostiach a osobnostiach svetových dejín. Od 1. mája rozširujeme ponuku balíčka Basic o stanicu History Channel. Obľúbená dokumentárna stanica bola doteraz súčasťou digitálneho balíčka Plus, ale odteraz ju nájdete už v tzv. Rozšírenom digitálnom balíčku, ktorý sa zároveň teší aj najväčšiemu záujmu divákov. Ďalšou novinkou, ktorá verím, že taktiež poteší, je uvedenie českého dabingu do vysielania stanice Discovery HD, ktorá doteraz obsahovala iba anglickú jazykovú stopu. Od 1. mája tak vysielanie stanice Discovery v HD kvalite môžete sledovať už aj v českej jazykovej verzii. V polovici apríla prešla zmenou aj stanica TV Deco. Tá zmenila názov na Spectrum Home.
Aj s novým názvom zostane zameranie stanice rovnaké a naďalej sa bude venovať najmä témam o bývaní, záhrade, dizajne a podobným. Pod hlavičkou Spectrum Home ale pribudnú nové relácie, ktoré spravia túto stanicu ešte lákavejšou. Podrobnejšie sa budeme tejto novinke venovať v druhej časti relácie. No a dobrá správa prišla aj z našej slovenskej spravodajskej televízie TA3, ktorá taktiež skvalitnila svoje vysielanie a už niekoľko týždňov vysiela v širokouhlom formáte 16:9. Vážení diváci, a teraz je čas na nášho dnešného hostia, teda presnejšie hostí. Sú nimi Petra Zemínová a Jakub Švestka, zástupcovia spoločnosti Cello Central Europe. Dobrý deň. Dobrý den. Dobrý den. Tak, koľko a aké programy dnes spoločnosť Cello Central Europe na Slovensku reprezentuje? V České republice a na Slovensku provozujeme nebo zastupujeme téměř 20 stanic. Například dokumentární Spektrum, sportovní fanoušci se rádi dívají na kanály Sport 1 a Sport 2, gastronomii se věnuje TV Paprika a oblíbené dětské seriály vysílá televize Minimax. Z dalších můžu uvést například kanál MGM s nejlepšími hollywoodskými filmy, dokumentární Zone Reality nebo ženskou lifestyle stanici Fine Living Network. Sport 1 a Sport 2 patria medzi moje obľúbené stanice, najmä čo sa týka futbalu a samozrejme hokeja. Na aké novinky sa môžem, samozrejme spolu so stovkami tisíc ďalších športových fanúšikov, tešiť? Čerstvou novinkou je u obou stanic přechod vysílání na moderní formát 16:9. Spolu s tímto novým širokouhlým obrazem se zvýšila jeho kvalita. A teraz trochu iného súdka. Ako sme už avizovali, nedávno ste uviedli novú televíznu stanicu Spectrum Home. Ano, je to pravda. Tato nová televizní stanice z rodiny Spektrum ponese jméno Spectrum Home a nahradí televizi Deco. Zatímco již zmíněné dokumentární Spektrum zkoumá svět kolem nás v širších souvislostech, nové Spectrum Home se zaměřuje na prostředí, které je nám nejbližší, na náš domov. A jsem rád, že zrovna diváci UPC Express mohou být první, kteří logo Spectrum Home vidí na televizní obrazovce. A čo bude vlastne Spectrum Home vysielať? Poprosím o odpoveď teraz Petru. Spektrum Home nabídne kvalitní pořady s praktickými tipy pro byt, dům a zahradu. Diváci získají nejen inspiraci, ale hlavně konkrétní návody, tipy a doporučení, jak si vlastníma rukama zkrášlit svůj domov. Kromě toho bych velice ráda upozornila na další zajímavé pořady z naší nabídky. Egyptské drama posledních týdnů zažili na vlastní kůži dva odvážní reportéři dokumentární televize Spektrum. Necenzurované záběry uvidíte přímo v pořadu On the Spot Reportéři v akci. A nezapomeňte, že další zajímavé dokumenty vysílá stanice Spektrum každý den od 9:30 večer v cyklu Univerzum. Výhercem československé talentové soutěže Absolut Chef se stal sympatický Laci Hornáček. V jeho nové kuchařské show Absolut Chef pořad vítěze na TV Paprika sází především na sezónnost a místní suroviny. A jaký je jeho přístup? Připravit tradiční pokrmy v moderním pojetí. To je novinka Absolut Chef pořad vítěze na TV Paprika. To boli Petra Zeminová a Jakub Švestka. Ďakujem vám za rozhovor a zase niekedy dovidenia. Naschledanou. Naschledanou. Vážení diváci, a teraz je už čas pre nášho druhého dnešného hostia. Je ním pán Radek Cviker, zástupca televíznej stanice Disney Channel. Dobrý deň. Dobrý den. Radek, už onedlho dôjde na Disney Channel k jednej zmene. Ano, chystáme jednu velkou změnu u bloku pro předškolní děti. Stávající Playhouse Disney se změní na Disney Junior, a to od 1. června. Kedy bude Disney Junior vysielať a na čo sa v ňom detskí diváci môžu tešiť? Disney Junior zachová vysílací časy, které na Disney Channel tradičně věnujeme předškolním dětem. To znamená jednak ráno po probuzení, než děti odchází do školky, a potom také brzy odpoledne, když se ze školky zase vrací zpátky domů. Programy na Disney Junior v sobě budou kombinovat poučení i zábavu. Děti se určitě mohou těšit na všechny oblíbené seriály, jako je třeba Mickeyho klubík, Mr. Manny nebo Středo džungle. Ale chystáme taky jednu úplnou programovou novinku, a to je seriál Jake a Piráti ze země nezemě. Ta bude mít vlastně právě premiéru 1. června spolu se spuštěním Disney Junior. Radek, Piráti sú u Disneyho asi aktuálne veľmi obľúbená téma, že?
Ano, dá se to tak říct. 19. května bude mít v kinech premiéru 4. díl Pirátů z Karibiku, ale náš seriál Jake a Piráti ze země nezemě vlastně nemá s tímto filmovým hitem vůbec nic společného, teda až na to oblíbené pirátské téma. Hlavními hrdiny seriálu jsou 3 děti, které vede Jake, jak už sám název napovídá, a ty spolu prožívají řadu pirátských dobrodružství. Musí se také vyhýbat nástrahám, které pro ně chystá kapitán Hák a jeho věrný parťák pan Smí. Já doufám, že se seriál Jake a Piráti ze země nezemě budou na Disney Junior líbit. Rodiče i děti určitě můžou najít spoustu informací o tomto seriálu například na našich internetových stránkách www.disney.cz, kde spustíme v květnu celou sekci, která je tomuto seriálu věnována. To bol Radek Cviker, zástupca Disney Channel. Ďakujem vám za rozhovor a zasa niekedy dovidenia. Naschledanou. Vážení diváci, na záver jedna zaujímavosť. Spoločnosť UPC ako prvý operátor na Slovensku odvysielala 16. apríla prvý futbalový priamy prenos v 3D formáte. A nešlo o hociaký zápas, ale o El Clásico. Zápas Realu Madrid a FC Barcelona. Zápasy týchto dvoch veľkoklubov sú vždy futbalovým sviatkom, ktorý sledujú milióny divákov na celom svete. Inak tomu nebolo samozrejme ani teraz, no v 3D formáte si na Slovensku tento zápas mohli vychutnať iba diváci UPC Digital, a to vo vysielaní stanice Sport 1. Veríme, že aj takto veľmi konkrétne potvrdzujeme technologickú pripravenosť a inovatívnosť služby UPC Digital, ktorá poskytuje digitálnu televíziu v najvyššej obrazovej a zvukovej kvalite. No a úplne na záver mi dovolte pripomenúť, že najaktuálnejšie informácie o službách spoločnosti UPC Broadband Slovakia nájdete aj na Facebooku. Facebookový profil UPC získava stále viac priaznivcov a v týchto dňoch tento počet už prekročil číslo 2000. Vážení diváci, to je už odo mňa tentokrát všetko. Ďakujem vám za pozornosť, dovidenia v ďalšom vydaní relácie UPC informuje.